Čaute všetci, dneska si pripravíme guacamole. Budeme potrebovať hlavne avokádo, ktoré si ako prvé očistíme, takže ho prekrojíme na pol, zatočíme, zarežeme do kôstky, tá nám vypadne sama. Budeme potrebovať lyžičku, ktorou si takto vylupneme. Často sa stáva v obchodoch, že avokádo nemajú zrovna najlepšiu kvalitu, takže je to vždycky taká lotéria, ale postupne sa dá naučiť, ako vybrať to správne zrelé. Víš, to je taký škaredý. Nevadí, že to už nebudeš točiť teraz, ne? Takže zoberieme si nejaký tanier. Keď máme takéto zrelé avokádo, ako v tomto prípade, tak sa dá krásne rozmačkať vidličkou. Druhú časť avokádo si nakrájame na také menšie kocky, aby sme tam mali trošku inú štruktúru. Paradajky, máme tu tieto malé šery, červené, takže si ich nakrájame na malé kúsky. Potrebujeme cibulu, tu mám túto fialovú a budeme krájať na veľmi jemné kúsky. Čili papričku, koriander doladí naše guacamole, takže natrháme iba lístočky. Ďalej jeden citrón, zachytíme kôstky. Môže sa použiť aj limetka, ale my tu máme citrón. Morská soľ, mleté čierne korene a olivový olej. Stačí iba zamiešať. Keď máme všetko poriadne premiešané, tak dáme guacamole ešte do chladničky, na chvíľu odležať a zatiaľ si spravíme toasty. Zapneme šporák. Toasty si pripravíme tak, že si nakrájame kus chleba alebo toho, čo máme doma zrovna, trochu olivového oleja a dáme na rozohriatú panvicu a môžeme servírovať. Dozdobíme citrónom, koriandrom, čili. Tak ako mám chuť, nechaj ma robiť to, na čo mám chuť. Viem, kedy pracujem, aj kedy mám kľud. Viem, kedy vypnúť, mám kedy zapnúť. Jebo v obleku môže aj prasknúť. Jebo v uniforme ma chce zatknúť. Deťom za kus kvetu dvere chcú zamknúť. Omedzených kokotov je na čase zhasnúť. Hotovo. Úplne jednoduchá vec, ale jedno z mojich najobľúbenejších jedál. Samozrejme vegetariánske. Guacamole z avokáda, paradajok, cibule, koriandru spolu s citrónom a čili na opečené chleby. Bomba. Chceš toto ešte natočiť, kone?